hneď o číslo 2 sa musíme ísť obliecť, lebo teraz akože sa neposerem, ale zas dneska je voľno, takže ani ja nemám robotu. Tu máš kačenku. Zoberiem dneska normálne kraťasy riflové. Dúfam, že dneska nikam taky nepôjdem ani za frérom. Nie, čo si ja nikoho nemám. Malička, to bol iba vtip, dobre? Nechápam, čo je s tými kraťasmi, ale asi si dám také iné, lebo ja chcem nosiť crop top a nechcem ako... Alebo dneska nebudem mať tak. Tak krásne robila aj vlasy. Ja som najobľúbenejšie vlasy, ktoré nosím. Ten čopik? Mami, Topik? áno, tento tu. To som ti ja urobila minule, nie? Si ti to zapáčilo, nie? Mamka, som sa ešte obliekať. Ja sa idem ešte nalíčiť, takže... Ja idem pozerať to, ako sa ťa ty môžeš sa naučiť. No, už som sa nalíčila. No, Teraz budú tie raňajky. už... Teraz sa idem pozrieť na setelku. Mami, bude si povedať celá tvoja laviačka, lebo vybitý mobil. Tak, už som ti dala. Hotové? Áno, veď už som ti to aj dala. Jo. No, tak ti to dám ešte raz teda. Dobre. Poď tu. Idem. Kde si? Tu. Máš? Ďakujem, idem k stolu. Jak ty chceš. Tak, ja teraz idem natočiť niečo na YouTube, takže idem na môj nový setup. Zasa, mami. Niečo natočiť, takže... Ale ty nemôžeš ísť do mojej miestnosti. Ako môžeš tam chodiť? Poď sem, ty máš tu na počítač. Nie. Choď do svojej bývalej izby, poď. Čau. No začaj. Čo? A kameru na natáčanie. Mobil a setup. A kameru na natáčanie. Dobre, a ešte uvidím tam niečo takéto, čo sa mi tam nebude páčiť, tak rovno uvidíš, čo urobím. Dobre, my ideme hrať dneska Brookhaven, lebo som tu dlho nehrala, už asi mesiac. Tak poďme. A že PlayStation ti tam bude, ne? To je všetko. Jedno, keď chceš PlayStation, musíš si dať jedno preč. Budem to mať. Tak. Áno, áno. Takže a poslednú vec. Si to máš 2 plejka? Fakt. Kde je zaplejka? Ježiši. Nemám to zaplejka. No a to je všetko, čo budeš mať. Jedno musíš vymazať, iba 3 veci tu môžeš mať. Nie, Teresa. Tak, ale ty tu nemôžeš mať toľko veľa. No, ona tam už zase si niečo baboce, takže... Mami, ďakujem za tie veci. Nemá za čo, už tam toľko neblaboc. Dobre. Tak, ja by som si tu dala to zrkadielko, ale to už... Ideme hrať. Áno. Zrkadlo a dám si tu ešte poslednú vec, ktorú fakt ja potrebujem, ale neviem, kde ju mám zohnať. Tak čo deje? Dohrala som to jeho hrozne. Tak jedno dám si stade preč a to čo bude jedno, čo by som si dala stade preč. Idem sa mamke schovať. Ty si odstranila family.
Tak, a dneska ti beriem nový setup. Všetko ti dneska zoberiem. Keď sa neukážeš. Mami, kde si? Ja ťa tu hľadám všade. Keby si neodčlenila family, tak ukáž family ti dám. No tak, Idem ti dať family, lebo teraz som ho odstranila. mami, No, takže poďme už spinkať, prosím. poď do mojej izby na chvíľočku. Mám tu láškať k čokom. Dobre, a tak dneska budeme spať hore. Dobre. Ale ešte není noc, keď si chceš vidieť. Ideme sa ešte niekde vonku, poď. Zajtra ideme sa kúpať, lebo zajtra má byť 40 stupňov, takže... Ahojte, dneska končím to video. Keď chcete part 3, keď sa vám to líbilo, páčilo, tak proste, ak chcete novú sériu part 3, tak napíšte do komentáru. A keď nechcete, tak tiež napíšte do komentáru a dajte aspoň pár lajkov. Myslíte, že je to ľahké, tak natáčte s tou rodinou. Tak aspoň dajte like, tak čus.